Počas 3. oktobrového víkendu sa v spoločenskej sále obecného úradu uskutočnilo v rámci októbra mesiaca úcty k starším stretnutie jubilantov s vedením obce. Tradične starosta obce pozýva na stretnutie obyvateľov obce, ktorí sa v aktuálnom roku dožívajú okrúhleho životného jubilea 65, 70, 75, 80, 85, 90 a viac rokov. V tomto roku bolo pozvaných 172 jubilantov. Spevom všetkých privítala spevácka skupina Zúgovanka a potom sa im prihovoril starosta obce Roman Urbánik a predseda Komisie pre sociálne veci pri obecnom zastupiteľstve Jozef Šuhada. Ako hostia sa na tomto milom podujatí zúčastnili aj prednostka okresného úradu v Šali Petronela Vyžďáková a dekan dekanátu Močenok Peter Michalov. Som veľmi rada, že som sa mohla zúčastniť tejto krásnej akcie. Chcela by som všetkým seniorom Močenku zaželať veľa zdravia, šťastia, pokoja, veľa, veľa lásky, aby aj oni mohli dávať svojim deťom, aby aj od svojich detí dostávali a aby tento mesiac úcty k starším bol vlastne celý rok, aby celý rok tá úcta, pohoda a láska bola medzi nami. Počas oficiálnej časti všetkým prítomným predstavitelia obce verejnej správy a cirkvi zablahoželali k jubileu a odovzdali im drobné darčeky. Potom sa už všetci spoločne bavili, spievali si spolu so Zúgovankou, debatovali alebo tancovali na rytmické skladby žochárov. Veľmi sme spokojní. Ono by to mohlo byť aj častejšie. Páči sa nám tu, stretli sme tu svojich rovesníkov, aj starších, takže raz za čas sa treba stretnúť a dobre sa zabaviť. Mňa veľmi teší, že táto tradícia sa zachováva už toľké roky. Bola kedy, keď môj otec pred 45 rokmi bol tiež na takéto niečo pozvaný, došiel domov veľce uveličený, že teda si na ňo spomenuli a tak, až ja som si myslela, no je tam toho. Ale bola som mladá, hlúpa, ale teraz už, jak som došla do týchto rokov, tak aj ja si to veľmi vážim a veľmi sa teším, že to teda dodržuje sa a stretneme sa tu, povyprávame sa, zabavíme, zaspievame. Zúgovanka krásne pesničky mala a tí to tiež dobre hrajú. Málo nás je tu z tých 65-tíkov. Takže či nemali čas títo starší, alebo už keď sem chodí častejšie, tak vie, čo to obnáša a tu sa stretnú. Možná keď sa to rozšíri, že tých 65, tak o 5 rokov možná príde nás viacej. Prišiel som sem zo zvedavosti. Dobre, zatancoval som si. Toto je super nálada, však samozrejme, keď takáto kapela hraje, tak to každého poteší, či spevom, či tancom. A ešte ste nás takto dobre pohostili a myslím, že to je super a veľká vďaka, že ste si spomenuli na takých starších ľudí, aj skôr narodený, aj neskôr narodený. Ja som veľmi vďačná, ďakujem. Najstaršou občiankou našej obce je 97-ročná, mimoriadne vitálna a vždy dobre naladená Katarína Suchá, ktorá zatiaľ neodmietla ani jedno pozvanie starostu obce na spoločné stretnutie a vždy sa ho s radosťou zúčastní. Sem som rada išla, keď som len listinu dostala. A hneď hovorím, páni Bože, hádam, na mňa nezabudnili. A nezabudli, aj som došla, aj tu vidím. Len keď očujem hen tú hudbu, tak mne sa nohy dbývajú. Musela som ísť zatancovať si. A ináč, keby lepšie vládala, tak je dobré. Ale keď už mám za 2 roky 100 rokov, tak už musím len takto len robiť. Starosta obce sa tešil z každého návštevníka, ktorý prišiel spoločne so svojimi vrstovníkmi a ostatnými jubilantmi oslaviť svoj sviatok. Ja by som sa aj touto cestou chcel prihovoriť všetkým seniorom, ktorí sú naši spoluobčania a poprieť im v rámci mesiaca úcty starším, v rámci mesiaca október všetko dobré, veľa zdravia, šťastia. Tak ako som v svojom príhovore povedal, seniori pre nás už veľa toho urobili, často ich ešte ale stretávame, sú veľmi aktívni v našej obci. A myslím si, že tak ako boli doteraz, ak im bude zdravie prijať a budú mať možnosti a podmienky, budú žiť krásny a šťastný život. Hostia podujatia sa bavili a tancovali až do večera, kedy sa spokojní rozišli.